na takú dobrodružnú výpravu. A v tejto džungli samozrejme posilním sa. Normálne ako toaletný papier, tí ryby vyplávali na povrch. Ranný moč. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft a ja som sa vybral momentálne na takú dobrodružnú výpravu za divozelom, veľkokvetým. Je to úžasná rastlina, ktorá už tisícky rokov s nami je tu a pomáha. Už aj Hippokrates ju používal. To sú nejakých 460 rokov pred našim letopočtom. Takže má ozaj skutočne ďaleko, siaha veľmi to používanie veľmi ďaleko do minulosti a naši predkovia ju využívali. Samozrejme aj liečivé účinky hlavne na to, ale využívajú líhu na rôzne spôsoby a my si, keď ju dúfajme, že táto dobrodružná výprava bude úspešná a ja ju nájdem a povieme si, ako ju využívali naši predkovia. Spravíme si s kvetov možno čajík a ukážeme si nejakú tú primitívnu prípravu niečoho, ako využívali naši predkovia divozel. Takže bude to fakt zaujímavá výprava, dobrodružná, takže isto sa nechajte viesť mňou. Nachádzam sa momentálne v srdci Európy, som na Slovensku, v takej džungli, pri váhu. Tak, ak máte záujem, ale isto máte záujem, tak si pozrite toto video. A
A v tejto džungli samozrejme môžu číhať rôzne nebezpečenstvá, hlavne kliešte a komáre, tak ja použijem nejaký ten repelent. Aby som všetky tieto nebezpečné stvorenia odradil. Ja neviem, či to neodradí aj mňa. Už to funguje. Momentálne nemám dobré správy a pri tejto dobrodružnej výprave vidím, že aj tu do týchto slnečných stepí a prérií zavítali ľudia a vidím, že veľa je tu toho skoseného, čiže o to ťažšie väčšinou asi padol tento divozel veľkokvetý za obeť ľudskému koseniu, ako vidím, lebo on má rád také slnečné lúky a takéto miesta, kde je dostatok svetla, tak bude to boj ho nájsť, ale uvidíme. Uvidieť ho nemal by byť problém, má krásne žlté kvety a dorastá niekedy až do výšky až 2 metrov, takže je to dvojročná rastlina. Prvý rok len zapustí korene, je tam taká, pri zemi sa to drží a na druhý rok vyrastie taká dlhá stonka a tam sú potom tie kvety. No uvidíme, ako to dopadne dneska táto výprava dobrodružná za divozelom, ale s tým človek nerátal, ale musíme sa prispôsobiť, musíme lepšie hľadať. Niekde tu isto bude. Samozrejme pri tejto výprave nemôžeme zabúdať na pitný režim. Dneska je extrémne teplo, okolo 30-ky a na tom slnku to není bohvie čo. Posilním sa, napijem sa. Niečo vychladené príde vhod. Doplníme energiu touto kapsičkou s presnou dávkou. Staré dobré detské časy. Ešte piškotky mi tu chýbajú. Ja som doplnil energiu a my pokračujeme ďalej.
Priatelia, takže našiel som divozel, uvidím, idem sa pozrieť ešte na tie, kde som vám spomínal, tam minulý rok rastel celkom velikánsky, tak som zvedavý, či tam ešte nenájdem nejaký, keď nie, tak sa vrátime sem a naberem si kvety a povieme si potom niečo o ňom. No idem sa pozrieť ešte tuto po tejto prélii. Našiel som nejaké tí divozele, také menšie, ale hovorím tuto, keď to nebolo pokosené minulý rok, tak ich tu bolo strašne veľa, boli také velikánske a chcel som vám ukázať, že až do akej výšky to niekedy vie dorásť, ale no nevadí. Čo sa dá robiť? Ukážeme si to aj na takých menších, ktoré som tam našiel, ale idem tuto na takú poseť pozorovateľnú, pozrieť teda aspoň možno niečo tu objavím z nej a potom sa teda asi vrátime k tomu divozelu a pôjdem, natrhám si tie kvietky a pôjdeme si to pripravovať niekde tam, kde nie je toľko slnka, lebo dneska mi je to fakt náročné niečo natáčať. Ani nevidí človek na ten telefón dobre, čo natáča, skrz to, že je tu slnko, do toho svieti. Teplo je, telefón sa potom prehrieva. No dneska mi je to ozaj náročné, ale tak čo, tak o to človek viac poteší, keď za to video niekto si nájde ten čas a dá tam aspoň ten like, lebo keď človek vidí tie štatistiky, že koľko ľudí pozerá pravidelne a nedá ani ten like a väčšinou nemá ani odber, len pozerajú. Ale čo už sa dá robiť, ale človek si dá na tom kopu stráví pri tom času, ale mňa to baví, ale jak to ľudia ocenia, tak o to viac, tak už som tu a pôjdem sa pozrieť hore. We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over. It's about time. Oh, sing your high line on the roller coaster of life.
imagine all, choose your timeline with the roller coaster of life. Ja si nazbieram nejaké tie kvietky na čajík toho divozelu. Len treba dávať pozor, lebo býva tam dosť hmyzu. Čiže treba si to troška potom povyberať. Ale veď, troška proteínov nezaškodí. Má krásne žlté kvetky. A ako vidíte, hlavne tieto listy sú také úžasné, však potom si to môžeme ísť také jemnučké, jak plyš. Proste úplne jemnučké. A tí kvety a toto robia sa všelijaké také odvary z toho, alebo sa to dá tiež namočiť do nejakého alkoholu, tí listy aj kvety a tak macerovať. Je to veľké využitie, ja si robím čajík z toho. A hlavne táto rastlina, čo sa týka, je najlepšia na plúca. Tento divozel veľkokvety už od dávnych dôb sa hlavne využíval tí účinky na plúca, na kašel, keď mal niekto. A čo sa týka tých vlastností, patrí medzi také tie na regeneráciu plúc, medzi najsilnejšie bylinky na celom svete. Takže je to úžasná vec a nejaké tie zaujímavosti, čo si môžeme o ňom povedať, napríklad tie listy, jak som spomínal, sú také jemnučké, tak často ho používali kovboji ešte pri Klondajku, keď normálne ako toaletný papier, keď ešte nebolo. Takže ako sa používa toaletný papier, to vám vysvetľovať nemusím. Čo sa týka tých listov, ešte oni jak sú také plsnaté, oni sú také, všade sú také jemné chlbky na tom. Z tohoto sa vyrábalo ešte aj v antike knoty zápalné do sviečok alebo takéto niečo do tuku. To dali, však dneska si také niečo ukážeme. Mám tu aj vyschnuté, ja som si už kedysi nazbieral a ukážeme si, ako taký knot fungoval. Čiže ona je dobre hodlavá, keď uschne. Napríklad aj táto celá stonka, keď sa nechá vyschnúť, tak sa potom namáčala do loja a fungovalo to ako taká fakla. Čiže dlho to horelo a využívalo sa to ako fakla, čo je paráda. No. Veľké využitie mi tuto a čo nás zaujíma, hlavne ten knot, to je perfektná vec. Ja som to už pár razy skúšal z toho vysušeného. Funguje to perfektne, však ukážeme si. Tu neskám a ja si pôjdem z toho potom spraviť, nazbieram teda a pôjdem si ešte čajík z toho spraviť. No a hovorím, že tí listy kedysi sa prikladali na rany, na popáleniny, keď bol niekto poranený, takže má regeneračné účinky aj na kožu. Kedysi si ešte používali, takto si kedysi dámy treli tým líca, aby mali také červené líca. No a takéto zaujímavé veci. Ak ma ešte niečo napadne, tak si to povieme, ale je tu strašne teplo, tak sa presunieme niekde inde. Takže ja som sa troška tuto zatiaľ presunul do chladku, ale pôjdem na iné miesto. Len ešte vyberám pár tých chrobáčikov z tých kvetov, kde si pôjdeme spraviť ten čajík. A čo ešte som chcel povedať, tí listy, kedy si napríklad niektoré aj indiáni používali do takých, vysušili a namiesto tabaku a fajčili to, dávalo sa to do rôznych takých bylinných zmesí. Nebolo až taký dráždivý toto na to, takže používalo sa to aj na to do takých rôznych, namiesto náhrady tabakov, čo fajčili. A vlastne toto, jak som spomínal, toto je dvojročná rastlina, ona potom jak odkvitne, potom už sa tam vytvoria takéto bolky, či ako by som
to nazvala. Tam sú také semená, ktoré potom keď prasknú, no nie, táto volka keď praskne, tak sa to vysypia, tak sa vlastne rozmnožuje tá rastlina do zeme a tak akože keď aj táto rastlina je liečivá, tak tie semená sú toxické aj pre ľudí, ale čo používali ešte kedysi rôzne domorodé kmene, tak tie semená obsahujú rôzne látky, saponiny a ďalšie veci, ktoré vlastne pôsobia, ak som povedal, sú toxické a využívali to na to, že rozdrvili tie semienka a do nejakej plytkej vody to vysypali a vlastne je to veľmi toxické, hlavne pre ryby a vodné organizmy a vlastne útočí to na tie žiabry a oni nemôžu dýchať a sú omámené a vlastne tí ryby vyplávali na povrch a oni len tak pochytali. Samozrejme, takéto metódy sú už zakázané v civilizovaných krajinách, lebo tí látky samozrejme neútočia len na ryby, ale na celý tento vodný ekosystém, takže tam je to veľmi, veľmi škodlivé, čiže to sa nikdy nemôže dávať do vody, kde žijú takéto ryby, ale kedysi, ja verím, že ešte nejaké primitívne domorodé kmene to takto používajú, ale samozrejme takéto praktiky sú zakázané, ale len tak pre zaujímavosť, aby ste vedeli. Ja sa presúvam pomaličky na nejaké to miesto. Mirabelky vidím, že už sú tu všade popadané. Krása. Asi si pôjdem aj troška jadať. Keď tu všade máme ovocie zadarmo, hriech by to bolo nevyužiť. No lepšie 100 razy jak z obchodu. Keď si človek kúpi, koľko razy je to bez chuti, nemá to ani chuť. Výborné. Výborné. Tomu sa povie bio. No tak ja pomaličky pokračujem v našej dobrodružnej výprave. Idem nájsť nejaké miestečko kľudné, kde sa rozložím a môžem si pripraviť ten čajík a ukážeme si výrobu tej sviečky. Tak som zvedavý.
Priatelia, ja som si tu už rozvinul tábor ako k tomu správnemu dobrodružstvu v takejto džungli. Nejaký ten tábor. Idem si tu vyložiť nejaké tie veci, čo budem potrebovať. Idem si uvariť ten čajík teplý, aj keď je viac než horúco. Ale čo sa dá robiť? Počasie si nenavyberám. Vodičku. Tomto si to uvarím, v tom French presse má aj sitko. Ono je to dobré, ako som povedal, obsahuje to všelijaké tie klbky. Je to taká plstnatá rastlina a niekoho to môže dráždiť v krku, také niečo ako majú šípky. Takže je to dobré si potom to predsediť buď cez nejaké sítko jemné alebo cez gázu. Takže tak. A ja už toto obsahuje to sitko, čiže mám to dva v jednom, čiže paráda. Vyťahnem si veci, pôjdeme si ukázať nejakú tú sviečku, ako to kedysi fungovalo a tak. Ja si to tu idem, priatelia, prichystať a my pôjdeme na to. Tým sa mi čajík pripraví. Pôjdeme si to troška ukázať, ako kedysi fungoval ten knot. Tu už mám z domu jeden pripravený, ale my si tu vytvoríme takú sviečku. Zatiaľ tuto dáme si tam olej. Môžem aj z tohoto vytvoriť nejakú sviečku. Vyberiem ten klasický knot. Odtiaľto. Budem potrebovať potrebujem také hrubšie si spraviť, aby som tam dostal potom ten klasický knot. Troška sa mi to rozpadlo, ale snáď nebude vadiť.
Posnažím sa tam potom dostať ten prírodný knot. By ste videli. A tuto ja si pôjdem praviť. Zobral som si nejaké kamienky, aby ten knot mi tam držal, a dáme si tam ten olej. Ale už vidím, že sa mi to varí, tak na to pôjdeme za chvíľočku aj ten s tým knotom. No jasne, už to vypínam. Vypíname a my si pôjdeme ukázať tú sviečku. Takže pôjdeme si pripraviť medzi tým, keď nám to sa bude luhovať ten čajík, ten knot. Vidíte, toto sú klasické listy, ktoré sme si teraz otrhli. Tie sú ešte není vhodné, oni musia dobre vyschnúť. A ako som hovoril, sú také plsnaté, čiže potom do seba dobre sajú tekutinu, keď to vyschne, ale ja som si minule už zobral a dal vysušiť tieto listy. Ste videli, a vidíte, jak sa takto pekne tuto začnú zaťahovať, takže už to pripomína nejaký taký hrubší knot. Tu som si jeden už aj odrezal kúsoček, aby ste videli, ako to vyzerá. Takže tuto si môžeme spraviť taký kratší knot do tejto sviečočky. Mohol byť aj ešte o dosť kratší, ale však zhorí. Dám si tam troška oleja, nech to nasiakne, nech to začne piť. Tak. Tu mám už pripravený jeden. Nech sa to nasiakne. A my si tuto ešte vyrobíme čisto olejovú sviečku. Len nám to musí niečo. Skúsime tento knot takto zobrať. Myslím si, že to teoreticky to môže, len potrebujeme niečím, aby nám to tam potom držalo rovno, tak si tam dáme aj nejaké kamienky. Uvidíme, či nám to pomôže. Možno nejaký piesoček ešte, ale myslím, že to bude fajn, aby nám to nepadlo. No dobre, vyzerá to fajn, teraz to skúsim zase zaliať tým olejom, nech to nasiakne, nech to do seba zobere tú vlahu a skúsime to potom pekne všetko zapáliť, aby ste videli, či nám to funguje. Ja si to tuto už mám jeden, ďalší, tento som už ja používal a uvidíme, či nám tento starodávny knot bude fungovať a ako bude horieť. No a ja sa to teraz posnažím pozapaľovať. Tu nám troška fúka ten vietor. To je klasická sviečka s normálnym knotom. Tuto mám už urobenú, čo som si doma skúšal, ten knot. Z tohoto divozelu, aby ste videli. Tu sa posnažím zapáliť, len som si asi väčšie. Chvíľočku to bude, kým sa to dostane nižšie, tak nám to
Chvíľku musí sa dostať. Som si moc dlhý knot spravil. Musíme ho nechať rozhorieť. Aj tuto mám, ako vidím, dlhý knot. Uvidíme, čo to bude robiť, kým sa dostane na tú úroveň. Ale aby ste videli, ako to fungovalo. Potom máme aj s voskom trocha oleja a toto bude čisto len na olej sviečka. Samozrejme, kedysi nemali slnečnicový, používal sa loj zo zvierat, takže takto nejako to fungovalo. Ale myslím si, že keď si porovnáte teraz ten môj knot z toho divozelu a knot z klasickej sviečky, ten plameň je lepší. A nechám si to tu ja horeť, len hovorím, že fúka tu vietor, takže chcelo by to menej veterné prostredie, ale ja si myslím, že paráda. Nemá to chybu, vidíte, to je čisto len olej. Slnečnicový som len dal, aby ten knot bol hore, aby mi nepadol dole. A vidíte, horí to krásne, lepšie ako ten klasický knot. No priateľ, tuto sa mi stalo, vidíte, že proste tam som mal len tak ten knot pichnutý v tom vosku, vosk sa celý roztopil a knot tam padol, no. Takže je to dobré, ako tuto sme to spravili, proste musí tam byť ten knot, by som povedal, niečím, aby bol v tej istej polohe, lebo toto, jak sa roztopí, tak padne, nemá ho tam čo držať a padne do toho vosku a samozrejme sa to zadusí. Takže tuto sme spravili výborne, keď sme vymysleli takéto kamienky. Kľudne by sme tam mohli dať, čo ja viem, nejaký piesok, aby ten knot bol v takejto polohe a mohol kľudne stále horieť. Takže aby ste vedeli, lebo aj tie knoty tam bývajú na takom želiezku, v tých klasických sviečkach pripevnené, aby boli v takejto polohe. Ale to je iba tak pre zaujímavosť, aby ste vedeli, toto som len, aby ste vedeli, ako to horí. A pravdepodobne, ak tiež túto sviečku nezhasnem, tak tiež sa tam ten knot potom utopí, ale tuto sa nám nemá ako utopiť, lebo tam sú tí kamienky. Takže to je toho výhoda. No, ako vidím, aj husenka ide na ten list usušený. No, nech sa naje, aspoň ho ešte zúžitkujeme. Ako vidíte, ten knot úplne parádne horí. Tam ste mohli vidieť predtým ten záber, jak proste ten knot tam padol a utopil sa. Nemá ho tam čo držať, no preto som hovoril, že treba tam dávať, a ako sme tuto spravili, tí kamienky, proste ten knot musí byť hore
aby sa neutopil, lebo samozrejme keď sa utopí, tak oheň nám zhasne. Takže na takej báze, ale vidíte, jak dlho to horí, veľmi dlho. A ja si môžem ísť ochutnať tento ranný moč, teda čaj z divozelu. Vidíte, aký je žltý. Kedysi sa tie jeho kvety používali ako žlté farbivo. Vidíte, úplne žltučky. Na regeneráciu dýchacieho ústrojenstva a plúc. Ale čajík je výborný. To má príjemnú bylinkovú príchuť. Takže paráda, no. Ako hovorím, že tu som ja teraz takto pri Váhu, to je taká cestička, som sa tu rozložil na takej cestičke, hovorím, snáď nikto nepôjde, po tu celkom zarastené a just som tu uvidel potom nejaký pohyb. Zrovna som tu krajal týmto nožom toto sviečky zapálené, išiel tam nejaký chlapec, však nie dieťa, ale už isto mal cez 20, tak ma uvidel, tak sa radšej otočil, lebo hovorí, no čo by ste si pomysleli, že idete takto niekde mimo, že chcete si oddychnúť a zrazu tu stretnete tam niekde o samote nejakého chlapa s nožom a pri sviečkach. Môže to vyvolávať všelijaké dojmy, takže ma to mrzí, že som ho vystrašil a otočil sa a išiel preč. No, kľudne by som sa porozprával s ním a nič by sa nestalo. Takže, tak ale sám uznávam, že je to divné. Keby tu ja, poviem, radšej v tom lese, tam človek už keď je mimo, ale pri tomto Váhu je to také, je tu väčší pohyb tých ľudí. Tak ale, tak na neho aspoň. Správnej, dobrodružnej expedícii patrí aj dobré jedlo. Dám si aspoň čosi na posilnenie, doplnenie energie. Hovorím, ten knot vám bude horeť stále, lebo je výborný, lebo nasáva ten olej a horí vlastne olej, nie je ten knot. A tak vlastne funguje tak, ako má fungovať knot, čo je paráda, že sme si ho vlastne dokážeme vyrobiť len čisto z prírody. A je to obyčajný list. Samozrejme v minulosti nepoužívali slnečnicový olej, ale mali napríklad nejaký loj používali a takéto veci, čo je paráda aspoň o takom vedieť, či to človek dokáže využiť v modernom svete. To už človek na každom z vás, ale
vždy je dôležité mať aspoň nejaké tí vedomosti, čo a ako sa dá použiť, a to je pri bushcrafte veľmi dôležité, kde ide hlavne o také hĺbšie prepojenie človeka s prírodou a vedieť, čo by mohol použiť. A o to je to, že čím človek vie o tej prírode viac, aj takéto zaujímavé veci, čo tá príroda dokáže, lebo človek bežnému životu, aby prežil, moc toho nepotrebuje, len aby mal čo jesť, aby nezamrzol a čo piť. To sú základné veci, tak jak to majú zvieratá. Len my sme už troška, jak sa povedá, zhýčkaní, ale ja verím, že čím človek vie viacej o tej prírode a čím viac sa od nej naučí a čím viac ho fascinuje, tým si k nej buduje lepší vzťah a samozrejme tým viacej ju bude chrániť. Ako vidíte, tu vám to ukážem tak zblízka, že ten knot je vlastne tam stále zelený, vidíte, že on nehorí, nad tým iba nasiakáva ten olej a horí ten olej, a to je fantastické, takto má fungovať ten knot. Ja pomaličky dopijem svoj čajík, života budič, budem regenerovaný, to tu pomaličky poumývam troška aspoň. Pôjdem si pobaliť tie veci. Troška pobalím a vydám sa na spiatočnú cestu a myslím si, že dneska to dobrodružstvo dopadlo celkom dobre. Bál som sa, že či tu ani nenájdem ten divozel, ale rastie ho tu. Nie je to tu tak vo veľkom, ako som dúfal. Minulý rok to bolo vyššie, ale stále sa dá samozrejme niekde nájsť, len jak som spomínal, dosť to tam vykosili a na jeho tých obľúbených miestach už len tak na krajoch rastie. Takže priatelia, dneska sme mali takúto dobrodružnú výpravu za divozelom. Som rád, že sa podarila, že sme ho našli. Ukázali sme si ho v plnej kráse. Samozrejme sú aj o mnoho väčšie kúsky. Som natrafil za svoj život na obrovitánske, také, ktoré mali skoro 2 metre. A to už je poriadna pecka, hovorím. Dneska sme si tí knoty, lebo on má také tie vlastnosti, že je taký plstený. Čiže on dobre nasáva potom. Čiže to je paráda. A preto sa aj tá celá tá
Stonka využívala kedysi, keď neboli také iné fakle, tak sa používalo ako fakle, sa to namočilo do toho, keď to bolo samozrejme všetko vyschnuté, do loju a dlho to horelo, čiže ako super fakla. Takže dobre o takýchto veciach vedieť a človek čím viacej toho vie, tým je to lepšie. Takže priatelia, budem rád za like, za komentár, za odber a my sa potom vidíme niekedy, samozrejme zase niekde v prírode, tak sa držte a čaute. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got,